Dobrý večer, vítajte na dnešnej tlačovej besede po zápase Martin Piešťany, vítam na nej od trénerov pána Dušana Gregora, ktoré zároveň aj vítam, teda Martine späť, ale teda na lavičke hosti a domáceho komedienta Milana Torniča. Páni, poprosím vás o zhodnotenie dnešného zápasu, nech sa páči, pán Gregor. Ďakujem pekne za privítanie. Priznám sa ja, že tie pozitívne asociácie v hlave a tie myšlienky a to všetko, čo tu bolo, mi ostalo a nezmazateľne. Ale poďme k zápasu. Priznám, že v dve tretiny bol Martin lepší, prehrával nás korčuliarsky, dôraznosťou, streľbou. Ťahali sme jednoznačne za kratší koniec, museli sme trošku zdvihnúť hlas, lebo v zápase pravdy, ako dnes bol, nemôžeme tak hrať, v tej tretej tretine sa to zlepšilo. Podarilo sa nám vyhrať. No a myslím si, že v tretej tretine sme začali hrať úplne iný hokej. Napriek tomu, že Martin bol stále, sa prejavil, hral dobrým dojmom. No ale nehrá sa na to keby, keď, ako, hrá sa na to, kto dá gól. My sme urvali druhý bod, napriek tomu, že sa priznám, že sme chceli tri, ale v tejto situácii aj dva sú. Ďakujem tomu mužstvu za tú tretiu tretinu a uvidíme. Sú dva zápasy do konca, karty sú rozdané, každý vie, o čo sa hrá. Ďakujem tomu týmu za tú poslednú tretinu, ale my musíme hrať 60 minút. Ja si myslím, že sme boli celý zápas lepším tímom. Bohužiaľ, niekedy tá účel svetí prostriedky. Tá taktika zvolená z piešťanskej strany priniesla body. My sme sklamaní, lebo chceli sme 3 body, máme 1, ale hraje sa ešte o 6 bodov, stále máme ten bod náskok a uvidíme, čo tie dve kola prinesú. Hokej sa hrá pre ľudí. Ľudia, ja si myslím, že z našej hry musia byť spokojní. To, čo predvádzali Piešťany, vyslovený antihokej, čakanie na naše chyby a z toho minima využili tú šancu, ale hovorím, učil sa ti prostriedky, ale najviac ma mrzí, že preto ja nikdy nehovorím o zranených hráčov, lebo to, čo sa udialo, to s hokejom nemá nič spoločné, aby zo štvrtej peťky náhradníci vykorčulovali na našich dvoch hráčov, ktorí hrali zo seba zaprením a začali ich byť na ľade. To nemá s hokejom nič spoločné. Ďakujem. Pán Gregor, tretej tretine vás určite potešil najviac tá realizácia toho nacvičeného signálu, s ktorým ste povestne tu Martine, tá kolma prieniková prihrávka na Ruškaja prinesla vlastne ten vyrovnávajúci gól a ktorý posunul ten zápas. Presne tak, to nie, ale ja si neodpustím a aj keď som rozmýšľal, že nebudem na to reagovať, ale na pána trénera Toreniča, ako používa takéto slova, tak trošku by som si to od neho vyprosil, ako ešte toho moc nespravil a ja si super vážim a vážim si aj jeho, ale to boli ako slova, aké boli a že tam skočil niekto niekoho, To sú keci, ktoré netvrd niečo také, keď to není, ale není pravda. Na druhej strane, inde, vo svete, sú to veci úplne normálne. Takže o antihokeji, no bohužiaľ, mne sa za 2,5 týždňa nepodarilo s Piešťan spraviť taký prekrásny kombinačný hokej, ako hráte vy. No. Ja som povedal, učil sa ti prostriedky. No, takže a k tomu súhlasím, je to tak. Niektorí to vyšlo to. Tieto, ale nič, dobre. Môžem sa niečo spýtať. Pán Dorníč, ja tu chodím 44 rokov, ale tak, ako Martin mieša so zostavou. My nehráme dva zápasy v jednej zostave, keď tí hráči o sebe nevedia. Nemáme určené napríklad dve presilovkové peťky celú sezónu. Keď Dierer nastúpi, ako dneska ku Galambošovi, automaticky ide na presilovku. To vy tak miešate, ako keby sme mali Gáborika, Hossu, Demitru a týchto hráčov.
Veď oni o sebe nevedia, všetko hráme potom na náhodu v tej koncovke. Prepáčte. Už vám volajú asi zo zväzu, asi máte robiť trenéra reprezentácie. Ja vám poviem tak, každý je múdry, každý je múdry. Dôležité ide o to, že keď fanúšik nevie, ktorý hráč je zranený, ktorý není zranený, kto má jakú funkciu v tej peťke, tak bohužiaľ, tu ja som veľmi prekvapený, že tu by chcel každý robiť zostavu, každý jeden. Ale nech si spraví licenciu a môže sa prihlásiť a môže trénovať. Za celú sezónu som sa neozval, ale skutočne, keď to takto vy vidíte, ako to vidíte vy, a my to vidíme. Dobre. Všetkých sa tu môžem spýtať, my to vidíme inak. Áno, a keď sme vyhrávali, prečo ste sa ma to nespýtali? Keď sme vyhrávali, zostava sa nemiešala. Zostava bola tá istá. Keď sa prehráva a stále na vás útočia, tak čo máte robiť? Musíte vyskúšať, čo sa dá. A ja vyskúšam len to, ktorých hráčov mám v dispozícii. Tie slova, že na čo nám sú Lotyši, treba ich vyhodiť. Ja ich vyhodím a koho? Kto bude hrať? Rzavský je chorý, nehrá, už je zle, že Rzavský nehrá. To, že Rzavský je zo 6 gólov pri 4, to nikoho nezaujíma. Však my musíme hrať aj na tie chyby, ktoré sa robia a reagovať. Pán Dorniš, napriek tomu, že teda ste dneska stratili 2 body, stále to máte vo svojich rukách, čo bude dôležité tých zostávajúcich dvoch zápasov, ako teda nabudí to mužstvo, aby to prehralo. Pozrite sa, chlapci sú nabudení, chlapci vedia, o čo hrajú. Ja si myslím, že dnes im ten kameň padne už zo srdca a už nemáme čo stratiť, musíme tie 2 zápasy vyhrať. A keď ich nevyhráme, tak sa nič nedieje. Možno, že ani oni nevyhrajú 2 zápasy. Samozrejme vec, oni majú iné diplomatické styky, ale áno, smejeme sa. Piešťany doma vyhrajú so Zvolenom. To je naša liga. Ty vole, no. Tak to je vec. Dobre, je to v poriadku. No dobre. A kde je napísané, že jak viete, že my musíme vyhrať 2 zápasy. Čiže už máte istotu, že oni tie 2 zápasy vyhrajú, hej? Oni majú doma Poprad a idú do Trenčína. Ale ja som nepovedal, že vyhráme 2 zápasy, že musíme vyhrať 2 zápasy. Nám stačí, my máme bod náskok a keď oni nevyhrajú, my nevyhráme, sme zachránení. A nič sa nedieje, keď budeme hrať baráž. Čo sa stane, keď budeme hrať baráž? Keď prehráme posledný barážový zápas a nebudeme v lige, potom môžete nariekať a môžete do mňa útočiť, všetci. Ale ja do vás neútočím, pán Dornič, ale myslel som to v kontexte s tým, že v podstate prehrali 5 zápasov, z toho 4 ogol. Takže toto určite zdravé. My sme 3-1 viedli v Košiciach bez dvoch obrán, bez prvej obrany, bez druhej obrany. To nikoho nezaujíma. Také mužstvo, jak je Martin, my potrebujeme každého hráča skúseného. Preto dneska aj, prečo zaútočili do Matejku a do Tabačeka? A náhradníci do 4. lajny, prečo? Každý, kto rozumie hokeju, vie prečo. Môže mi hovoriť, kto chce, čo chce. On im to nemusel hovoriť, tak ich to napadlo sami. Taký je hokej, bohužiaľ. Ja som povedal, účel svetí prostriedky. Vyhrali, klobúk dole. Ale ja sa k tomu neznižím. Môžete sa pýtať. Otázky, páni. Pokiaľ nie, ďakujem. Ďakujeme, dovidenia. A neviem, či ste pomenul offside. Pomenul offside. Nikto nič to nevidel. A teda diplomácie.